Volám sa František. Bývam vo Francúzsku v malom meste. Jeden večer som sa cítil veľmi zle. Preto som požiadal svojich príbuzných, aby pozvali k nám kňaza Vincenta. Chcel som sa vyspovedať. Aj keď hovorili, že som veľmi dobrý a zbožný človek, chcel som sa úprimne vyznať zo svojich hriechov. Keď prišiel otec Vincent ku mne a začal som vyznávať svoje hriechy, oči sa mi začali otvárať od úžasu čoraz viac a viac. Bál som sa Boha, že mi neodpustí moje hriechy. Keď to Vincent počul, začal mi vysvetľovať, že Boh je milosrdný a pokiaľ pred ním človek stojí v pravde, Boh vždy odpúšťa. Po spovedi som sa cítil lepšie na tele, no uľavilo sa mi hlavne na duši. Bol som Vincentovi veľmi vďačný za to, čo mi povedal. Po tejto udalosti som otca Vincenta požiadal, nech stále ľuďom pripomína, aby sa nebáli spovede a pri spovedi vyznali všetko. Keď sa nasledujúci týždeň svätý Vincent postavil na kazateľnicu, povedal krásnu kázeň o spovedi. Viete, čo sa potom stalo? To, čo niekedy skrývali, teraz hovorili veľmi úprimne, veriac v obrovskú Božiu lásku k človeku. Pretože čím viac človek ľutuje, tým viac ho Boh miluje. Svätý Vincent de Paul nás dnes učí, že Boh na nás vždy čaká, pretože nás veľmi miluje. A nie len to. Boh miluje aj tých, ktorí milujú iných.